Už sa to blíži, už nás volá naša milovaná úžasná škola. Poďte žiaci, poďte žiačky, odložme už všetky hračky, pera, farby, zošity a peračník nabitý. Tričko pre zvuky či školskú tašku, máme pre Zuzku, Jožka, ale aj Vašku. Nech akékoľvek je tvoje meno, naštív nás veru smelo, ani sa ti o tom nesnilo, že všetko nájdeš v obchodnom centre Lua Galicio. Ani sa ti o tom nesnilo, že všetko nájdeš v obchodnom centre Lua Galicio.